Opäť je za nami víkend, síce oblačnejší so zrážkami, ale mnohí ste si určite našli čas napríklad na prechádzku v lese. Dobrý večer, začína sa najlepšie počasie, vítajte. Ak ste sa dívali pod nohy, určite ste si všimli, že už rastú huby. Nedivme sa, je vlhko, je dusno a aj dostatočne teplo na to, aby sa ich rast rozbehol. Huby majú dva vrcholy svojho výskytu. Od polovice mája do polovice augusta je ich prvá etapa. A keď sa k tomu pridajú aj vhodné poveternostné podmienky, môžeme sa z lesa vrátiť s bohatou úrodou. Ak ste to nestihli dnes, ešte aj tie nasledujúce dni budú veľmi vhodné na to, aby ste z lesa priniesli nejakú tú hubu. Počasie na Slovensku v priebehu dnešného dňa už začala ovplyvňovať oblasť vysokého tlaku vzduchu. Stred tlakovej výše je nad Škandináviou a po jej okraji sa k nám dostával od severovýchodu síce suchší, ale zároveň aj chladnejší vzduch. Ten sa prejavoval napríklad aj tým, že oblačnosti už nebolo tak veľa, ako tomu bolo v uplynulých dňoch, aj zrážok bolo pomenej. Väčšina zrážok sa dnes vyskytovala na severovýchode alebo na juhozápade či na juhu stredného Slovenska. Objavovali sa stále ešte aj búrky s výdatnými zrážkovými úhrnmi. V priebehu zajtrajšieho dňa počasie na Slovensku bude opäť ovplyvňovať tlaková výš a prejaví sa výraznejšie. Do rána bude ešte teplota klesať na hodnotu zväčša 16 až 10 stupňov Celzia. V priebehu zajtrajšieho dňa sa vzduch nebude tak zohrievať ako dnes. Dnešná maximálna teplota bola do 26 stupňov. Zajtra, pretože sa k nám bude dostávať chladnejší vzduch, budeme mať maximum teploty na hodnote 25 stupňov Celzia, ale severná polovica nášho územia bude chladnejšia. Tamto bude iba 15 až 20 stupňov. V priebehu noci stále bude prúdenie od severovýchodu a bude doznievať prehánková a zrážková činnosť na juhozápade. Do rána potom budeme mať minimum oblakov na oblohe, aby v priebehu zajtrajšieho dňa sme mali z rána malú, v priebehu dňa takú kopovitú oblačnosť, ale zrážky sa už budú vyskytovať naozaj veľmi ojedinele a pôjde o prehánky a ešte výnimočnejšie sa môžu objavovať búrky. Noc na západe Slovenska bude spočiatku oblačná s doznievajúcimi zrážkami. Do rána však bude oblakov ubúdať a nad ránom to bude už také polojasné či skoro jasné. Do rána bude teplota klesať zväčša na hodnotu 16 až 11 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku v priebehu noci ubúdne oblačnosti, aj keď spočiatku noci ešte môže doznievať zrážková činnosť. Do rána teplota poklesne na 14 až 10 stupňov. Na východe Slovenska je predpoklad, že v priebehu noci bude oblačnosť málo a do rána teplota poklesne na 12 až 7 stupňov Celzia. Zajtrajší deň na západe Slovenska začne s ojedinelými hmlami alebo nízkou oblačnosťou. V priebehu dňa potom bude oblačnosti máličko, najviac tak do polojasna. Zajtrajšia maximálna teplota zväčša 21 až 25 stupňov Celzia v okolí Štúrova. Na strednom Slovensku je predpoklad, že z rána bude tiež málo oblačnosti a rovnako málo oblačnosti aj v priebehu dňa. Len kopcovité časti stredného Slovenska môžu mať prechodne zväčšenú oblačnosť s ojedinelými prehánkami. Sever 15 až 20, smerom dole na juh v oblasti Dudiniec do 25 stupňov Celzia. Na východe Slovenska bude viac silnejší vietor od severu, takže tam zajtrajšia maximálna teplota zväčša 15 až 20 stupňov, na krajnom juhovýchode to môže byť do 23 stupňov Celzia. Susedia na severe, málo oblačný, 19...